Dano? Prečo som tvoj kamarát? Chodíš som do školy. Čo si chcel počuť, jak si ťa vážim a tak? Ešte? No to tady mohlo byť reálne. Ja nie som taký, že mám názor na všetko, vieš. Dano, pôjdeme do školy? Ešte? Dnes? No, tak ti to poviem, že asi hej. Spokojný? Nie, že by sa mi dvakrát chcelo. Kde si teraz bol a kam ideš? No teraz som sa bol nájsť a teraz idem skúpiť svojho výrez. A potom pôjdem do školy. Pôjdem. Stačí? Môj kamarát mi povedal, že keď máš málo peňazí a chceš veľa energie, tak svojho výrez je najviac energie za najnižšiu cenu. Tak to asi futnak. Čo nemáš rád na tejto škole? To je strašne veľa vecí. Ideš? Nech sa páči, pán kameraman. Církevní představitelé mají na venkově velkou autoritu. Proto jim ženy každou neděli přinášejí nezanedbatelnou část z toho, co se jim podaří vypěstovat. Dohodli na to, že si pustíme niečo od Elfí. Čo? Nechce niekto teda prestávku fajčarskú? Tak chceme. Či nie? Hej. Poďte dať prestávku 5 minút. Čo? Ja asi nie. Nie? Asi nie. Čo? Asi nie. Nie? Kam, a čo chceš? Dať jesť, som hladný. Zase si hladný? Strašne som hladný, ja začínam byť len, musím si dať niečo jesť. Čo chceš jesť? Chlieb s maslom a lekvármi. Druhé podlažie. Máš rád lekvár? Ja som tie otázky šiel. Jasné, že mám lekvár, ale nemám ani niečo iné si dať jesť, tak musím mať lekvár. You